Poďme vyriešiť niekoľko komplikovanejších rovníc. Máme tu rovnicu 3 krát x, x plus 5 rovná sa 17. Čo je na tejto rovnici iné ako na tých, čo sme riešili doteraz, je to, že tu teraz máme týchto plus 5. Ak by sme mali len 3x rovná sa 17, tak by sme len obe strany vydelili 3 a dostali by sme výsledok, čomu sa teda rovná 1x. Avšak teraz tu máme ešte aj túto 5. No a to nám celý príklad zamotáva. Predtým ako budeme túto rovnicu riešiť, poďme si povedať, čo nám táto rovnica vlastne hovorí. Máme tu tieto 3x a to doslova znamená x plus x plus x. No a máme tu ešte týchto plus 5, takže si to prepíšeme ako 5 krúžkov. Takže to by bolo plus a nakreslím si 5 krúžkov. 1, 2, 3, 4, 5. No a toto celé sa má rovnať 17. Takže na druhú stranu rovnice si zakreslím 17 krúžkov. Takže by sme mali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 krúžkov. Tieto dve strany rovnice sa nám rovnajú. Takisto sa nám to rovná v tomto zápise s našimi krúžkami. Takže čokoľvek spravíme na jednej strane rovnice musíme urobiť aj na druhej strane. Takže ak by sme sa chceli zbaviť jedného krúžku na ľavej strane, musíme sa ho zbaviť aj na pravej strane, aby sme zachovali rovnosť. Takže čo môžeme teraz urobiť na oboch stranách rovnice, aby sme dostali taký tvar rovnice, ktorý už budeme vedieť jednoducho ďalej vypočítať? No chceme, aby nám na ľavej strane ostali len tieto x. Chceme tu mať teda 3x a všetko ostatné chceme mať na druhej strane rovnice. Musíme sa preto zbaviť týchto piatich krúžkov, ktoré máme na ľavej strane. Takže preškrtnem týchto 5 krúžkov, ale ako sme si už povedali, čokoľvek, čo sme urobili vľavo, musíme urobiť aj vpravo. Takže aj na pravej strane prečiarkneme 5 krúžkov. V pôvodnej rovnici platilo, že ľavá strana sa rovná pravej strane. Takže keď sme od oboch stran odpočítali 5, stále bude pravda, že ľavá strana sa rovná pravej strane. Ako by sme si túto operáciu zapísali pomocou matematických symbolov? No v podstate sme odpočítali 5 krúžkov od oboch strán rovnice. Takže by sme to mohli tiež zapísať ako ekvivalentnú úpravu, že od oboch strán odpočítame 5. No čo by sme dostali? Dostali by sme 3x plus 5 a minus 5 sa rovná 17 minus 5. Takže čo nám teraz ostane na tejto ľavej strane rovnice? Máme tu 3x plus 5 minus 5, 5 minus 5 je 0. To znamená, že na ľavej strane rovnice nám ostane len 3x. No a na pravej strane máme 17 minus 5. No a my vieme, že 17 minus 5 sa rovná 12. Takže dostávame 3x rovná sa 12. No prečo sme teda odpočítali 5 od oboch stran rovnice? Bolo to preto, aby sme sa tejto peťky zbavili a dostali len jednoduchšiu rovnicu, ktorú už vieme ľahko vyriešiť. Pozrieme sa teraz na náš zápis s krúžkami, kde sme týchto 5 krúžkov prečiarkli. Ostalo nám tu 2, 4, 6, 8, 10, 12 krúžkov. Takže pravá strana nám sedí, no a na ľavej strane nám naozaj ostali len tieto 3x. Takže na ľavej strane máme 3x a na pravej strane 12. No a takúto rovnicu my už riešiť vieme, už len musíme vydeliť obe strany rovnice tromi, aby sme na ľavej strane dostali 1x no a výsledok dostaneme na pravej strane. Takže spravíme ekvivalentnú úpravu a to takú, že obe strany rovnice vydelíme tromi. No a dostaneme 3x lomeno 3 sa rovná 12 lomeno 3. Pozrieme sa opäť na tento zápis s krúžkami. Teraz vymažem všetko, čo nám tam vlastne zavadia, čo sme už odpočítali. Takže vymažem týchto 5 krúžkov a vymažem aj týchto 5 krúžkov. Čo mi tu teda ostalo? Ostalo mi tu na ľavej strane 3x, na pravej strane 12 krúžkov. Chceme ich teraz vydeliť tromi. To znamená, že rozdelíme ľavú stranu aj pravú stranu na 3 skupiny. A tie skupiny musia byť zhodné. Takže rozdelme najprv ľavú stranu na 3 zhodné skupiny. Dostávam 1 skupinu, druhú, tretiu a vidíme, že v každej skupine nám ostalo 1 x. Teraz sa pozrieme na pravú stranu. Rozdelíme ju tiež na tri zhodné skupiny. Jedna skupina, druhá skupina a tretia skupina. Vidíme, že v každej skupine máme naozaj 4 krúžky. Takže platí, že 1 x sa rovná 4. No a keby sme si to teraz prepísali matematicky, 3x delenú 3 tieto trojky sa nám tu vykrátia, takže naozaj ostáva nám 1x. No a 12 deleno 3 sa rovná 4. Takže náš výsledok bude x rovná sa 4. Vypočítajme ešte jeden príklad. Máme rovnicu 7 krát x, x mínus 2 sa rovná mínus 10. Tento príklad už vyzerá komplikovanejšie. Máme tu záporné číslo na ľavej strane a záporné číslo aj na pravej strane. Máme tu 7 x, x, no a ešte od toho odpočítavame 2. Avšak budeme postupovať takisto ako v predchádzajúcom príklade. Najprv sa zbavíme tejto mínus dvojky. Čo môžeme pripočítať alebo odpočítať od mínus 2, aby sme dostali nulu? No ak pripočítame k mínus dvojke dvojku, dostali by sme nulu. Tak spravme teda ekvivalentnú úpravu, pripočítajme k obidvom strán rovnice dvojku. No a dostaneme 7x mínus 2 plus 2 rovná sa minus 10 plus 2. Keď to vypočítame, dostaneme 7x minus 2 plus 2. Minus 2 plus 2 to sa vlastne rovná 0, takže na ľavej strane nám ostane len 7x, no a to sa bude rovnať. A teraz tu máme minus 10 plus 2. Skúsme si teraz rýchlo zopakovať, ako počítame so zápornými číslami. Máme tu číselnú oznýk, kde tu si vyznačím 0. A smerom doprava by sme pokračovali kladnými číslami, ako napríklad 1, 2 a tak ďalej. Tie nás teraz však nezaujímajú. Pozrime sa na ľavú stranu. Tam by sme mali záporné čísla. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9 a minus 10. Pokračovali by sme ďalej. Minus 11, minus 12 a tak ďalej. Takže tu máme číslo minus 10. Tu bude minus 9 minus 8 minus 7 minus 6 a tak ďalej. Ostatné si teraz nepotrebujeme označovať. A čo to vlastne znamená minus 10 plus 2? No znamená to to, že začneme v minus desiatke a spravíme dva skoky do prava, pretože tu máme plus 2. Takže urobíme jeden skok, druhý a dostávame sa do minus osmičky. Takže minus 10 plus 2 sa rovná mínus 8. Teraz by sme sa mohli opýtať, a čo s tým, keď tu máme záporné číslo na pravej strane? No budeme počítať ďalej presne takisto, ako by sme to robili s pozitívnymi číslami. Máme tu 7x a chceme dostať len 1x. Takže musíme obe strany rovnice vydeliť s 7. Takže spravíme ekvivalentnú úpravu. Obe strany rovnice vydelíme s 7, aby sme dostali 1x. A dostávame 7x, Lomeno 7 sa rovná mínus 8 lomeno 7. 7x lomeno 7, tieto sedmičky sa nám vykrátia a na ľavej strane nám ostáva 1x. No a na pravej strane nám ostane zlomok mínus 8 7 Tento zlomok my vieme upraviť aj na zložené číslo. Sedmička sa do osmičky zmestí 1 krát, takže to bude mínus 1 celá. No a ostanie nam tam 1 siedmina. Także x równa się minus 1,1 siedmina.